Potom ju poslúcha. A vieš, keď som sa bicyklovala, bol na ceste had. Vážne? Ale šivý, čierny a veľký. Som radšej pošla do trávy a toto. Som plakala. A čo fa tam? A potom sa ma pýtal Ujo, čo je. A hovorím, že je na ceste had a ja som išla radšej preč. Ku dedovi. A Ujo do toho onesol tam do travy, ale stihol sa byť, alebo utekol. Ale keď sme sa išli postiť na toho hada, on potom sa pohlasil na chodník. A potom, keď ho dedo udrel s palicou, hýbal sa. Keď ho nedostil sa ide, lebo toto bol ešte živý.